malý vlk je práve na ceste. Indiáni majú veľa ciest. Cesta poznania. Cesta spoznávania tejto krásnej planéty. Cesta budovateľa. Aj cesta bojovníka. V našej osade je ešte jedna cesta, ktorou musí prejsť každý. Voláme ju posledná výprava. Keď je už Indián veľmi starý, oblečie si svoje najlepšie šaty. A všetci ho vyprevadíme na koniec osady. Tam už musí kráčať sám. K svätej hore, pokrytej večným snehom. Kráča a spieva si pieseň svojho života. Všetci ho počujeme. Potom menej, potom ešte menej a nakoniec stíchne. Tam niekde, ďaleko, mu podá Manitu svoju ruku a s láskou ho vovedie do večných lovišť. Nech je už biela tvár na akejkoľvek ceste. Nech dá pozor, aby sa k nemu nepridali nenávisť a opovrhnutie. Nech ho sprevádza láska a porozumenie. Hauk.